Volám sa Pavol Horov, vlastným menom Pavol Horovčák. Narodil som sa 25. mája 1914 v Bánovciach nad Ondavou. Pochádzam z chudobnej roľníckej rodiny. Môj otec, rovnako ako mnohí iní, odišiel za prácou do Ameriky. Keď som mal len 3 mesiace, otec bol povolaný do armády, kde zahynul na srbskom fronte počas Prvej svetovej vojny. Nikdy sme nezistili presné okolnosti jeho smrti a ani po vojne, keď sme stále dúfali, že otec je niekde v zajatí, sa už nevrátil. Mojej mame sa nežilo ľahko. Bola bez peňazí a musela sa postarať o našu výchovu. Mama hovorievala, že som nadaný. Čítanie bolo mojou veľkou vášňou. Čítal som často potajomky, v noci pri sviečke. Začal som študovať na štátnom reálnom gymnáziu v Michalovciach. Tu sa začali moje básnické začiatky.